Ahojte deti, vítajte na dnešnom nedeľnom zrnku. V dnešnom evanjeliu môžeme počuť príbeh o bohatom mládencovi. Tento mládenec mal veľký majetok. Bol veľmi bohatý, zdalo by sa, že má všetko. Ale predsa niečo mu chýbalo. A tak, keď sa dozvie, že prichádza Ježiš, pribehne za ním, kľakne si pred ním a pýta sa ho: Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som dosiahol večný život? A Ježiš sa ho pýta: Poznáš prikázania? A mládenec hovorí: Všetky prikázania dodržiavam už od svojej mladosti. A Ježiš mu hovorí: Ale jedno ti ešte chýba. Keďže vedel, že má veľký majetok, tak mu povedal: Choď teda, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným, príď a nasleduj ma. A vtedy tento mládenec zosmutnel a odišiel. Hoci sa Ježiš na ňo s láskou pozrel a volal ho: Potom príď a nasleduj ma, predsa len v jeho srdci okrem Pána Boha malo miesto a jeho majetok. Jeho srdce bolo akoby rozdelené a tak nemohol prísť a nemohol Ježiša nasledovať. A toto sa niekedy deje aj s nami. Aj nás Pán Ježiš s láskou volá: Poď, príď a nasleduj ma. Ale často aj my vo svojom srdci máme viac hračky ako to, že máme ísť na svätú omšu, alebo viac času strávime pri mobile, na mobile, ako to, že sa môžeme modliť. Pozeráme hocičo na internete, namiesto toho, aby sme si prečítali niečo zo Svätého písma. Nechceme sa rozdeliť so sladkosťami, pretože sme maškrtní. Máme radi krásne oblečenie, aby si nás druhí všimli. Veľa času strávime pri hrách, namiesto toho, aby sme niekomu pomohli. Všetok svoj čas venujeme záľubám, svojim záujmom a zabudáme často ísť v nedeľu na svätú omšu. Máme veľa peňazí, aj nejaké našetrené, ale nepomôžeme niekomu, kto je v núdzi. A tak často nás tieto veci a mnohé aj iné vzdialujú od Pána Ježiša a my nemôžeme prísť a nemôžeme ho nasledovať. A v dnešnom evanjeliu Pán Ježiš hovorí ešte jedno také zaujímavé podobenstvo. Hovorí, že je ľahšie prejsť ťave uchom ihly ako boháčovi vojsť do nebeského kráľovstva. Možno si poviete: ťava, aby prešla uchom ihly, no to je nemožné. Ale je to prirovnanie, ktorým nám Pán Ježiš chce povedať, že ak sa zrieknem veci, ktoré zaberajú miesto v mojom srdci, ktoré rozdeľujú moje srdce, tak vtedy sa budú diať veci nemožné, lebo Pánu Bohu je všetko možné. Ak v mojom srdci bude Pán Ježiš, ja budem môcť prísť a môžem ho nasledovať. Ak sa zrieknem veci, ktoré ma od neho vzdialujú, budem mať všetko. Pretože budem mať vo svojom srdci Pána Ježiša. A všetko bude možné. Tak, milé deti, prajem vám tento týždeň veľa sily zriekať sa vecí, ktoré vám bránia nasledovaniu Pána Ježiša. Skúste sa niečoho aj vyzrieknúť a budete môcť s radosťou prísť
a s radosťou Pána Ježiša nasledovať. Tak prajem vám krásny týždeň. Ahojte!